uvidíme, čo to dá. Ja som z toho posraná. Bola, tak rečná si sa nebala na výstup. A flíkov na ruči. Tento terén je 100% lepší. No je, je ja lepší. Ja som sa strašne bála na tej ceste, toto je bohovské, toto je super. Je, toto aj lepší, tak. No, ja som na tej ceste mala pocit, že vyletím. Ale akože vystavím aj takú rýchlosť do píte. Ty chváli si? Som išla rýchlejší. Dobre, dobre. Vyhnúť sme.